Nové Mesto pokračuje s prácou s ľuďmi bez domova. Popri pracovnej terapii či zbierke šatstva a iných potrebných vecí sa tentoraz záujemcovia môžu priučiť základom práce s počítačom. Kurzy organizuje knižnica Bratislava Nové Mesto. V štúdiu vítam jej riaditeľku pani Janu Vozníkovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak mestská časť má takú politiku, že nechce ľudí bezdomova odsúvať niekam na perifériu. Práve naopak, snaží sa im čo najviac pomôcť vrátiť sa späť do života. Aké poslanie má v tomto procese práve Novomestská knižnica? Tá knižnica Bratislava Nové Mesto má také ambície stať sa komunitným centrom a medzi tie základné úlohy knižnice patrí aj vzdelávanie. Takže myslím, že v rámci tejto našej úlohy, vzdelávacej úlohy, kultúrnej úlohy a šírenia nejakej tej osvety, práve aj toto vzdelávanie ľudí bezdomova tam zapadá. Kedy sa vôbec tento projekt naštartoval a s akými organizáciami spolupracujete? Tak ten projekt je pilotný, bol to prvý kurz, skúšobný kurz. Spolupracujeme s organizáciami, ktoré na území Nového Mesta vyvíjajú už tú činnosť. Už aj doteraz myslím, že sa tam organizovali rôzne práce v rámci upratovania mestskej časti. Klienti, ktorí k nám prišli, boli myslím z organizácie Svätého Jana z Boha. Ďalej sa zapojila Stopa, Kresťania v meste a Depol. A tieto organizácie sa môžu stále zapájať a nejakým spôsobom s vami aj naďalej spolupracovať, prípadne vás kontaktovať? Samozrejme, tá spolupráca bude pokračovať aj ďalej. My sme mali s nimi také prvé stretnutie, na ktorom sme si približne hovorili, že kde asi by sa mohla tá knižnica v rámci tohto celého procesu nejako tam dostať, aby sme, čo môžeme my poskytnúť, či po tej stránke materiálnej, technickej, alebo v rámci teda poskytnutia nejakých tých vzdelávacích programov. Aké nápady možno padli zo strany týchto organizácií, kde by sa mohla knižnica angažovať? Tak je to najmä v tej oblasti vzdelávania, keďže knižnica má veľmi dobré vybavené priestory, máme tam výpočtovú techniku, máme rôzne projektory, miestnosti, sály, kde sa organizujú školenia, takže vidíme to skôr v tej oblasti vzdelávacej, v rámci počítačovej gramotnosti, možno aj finančnej gramotnosti, komunikácie, prípravy na tie ďalšie kroky, keďže my ich naučíme najskôr pracovať s tým počítačom, neskôr by sme ich chceli učiť, ako si vyhľadávať prácu, ako prísť na pohovor, ako sa predstaviť. Takže asi v tejto oblasti. Celé sa to začalo práve trojdňovým počítačovým kurzom, ktorý sa začal 2. decembra. Čo sa všetko stihli naučiť za tieto 3 dni a koľko klientov týchto denných centier sa na kurze zúčastnilo? Bolo to veľmi zaujímavé. 3 dni nie je dlhá doba na to, aby ste naučili niekoho, kto nikdy predtým za počítačom nesedel, ale skutočne bola som ja sama veľmi prekvapená. Prišli 4 klienti na začiatok, jeden to vzdal, takže končili 3 a prišli tak, že nevedeli ani zapnúť počítač. Nevedeli chytiť myš, nevedeli vyťukať nič na klávesnici, nepoznali absolútne výrazy a odchádzali tak, že si vytvorili vlastné e-mailové adresy, dokázali používať internetové prehliadače, dokázali pracovať vo Worde a dokonca už si tam, myslím, aj vkladali tabuľky, ktoré vyplňali. Takže úžasný pokrok a hlavne, čo sa týka tej jemnej motoriky, pretože predsa len tam sme teda asi najviac sa natrápili, aby tá myška poslúchala. Ako to celé oni vnímali, títo ľudia? Mali ste teda pocit, že sa naozaj snažia začleniť späť do toho normálneho života, čo asi je veľmi dlhavý proces, dlhá cesta, náročná? Aká tam bola atmosféra počas kurzov? No veľmi sa snažili a brali to ako veľkú šancu. Aspoň z ich vyjadrení to bolo cítiť, že skutočne to berú ako šancu, ako možnosť niekam ďalej sa posunúť, niečo sa naučiť. A knižnica im vyšla v ústrety, urobili sme taký pre nich bonus, dostali bezplatné členstvo a bezplatný prístup na internet aj do budúcnosti. Čiže naši absolventi teraz môžu chodiť do našej študovne k počítačom, aby ďalej mohli pokračovať a trebárs naozaj hľadať si tie pracovné príležitosti a budeme s nimi pracovať ďalej, budeme im nápomocní. Budú aj nejaké ďalšie počítačové kurzy v tomto rozsahu alebo už budete potom pokračovať nejakou ďalšou fázou s týmito istými ľuďmi?
S týmito istými ľuďmi, ktorí už absolvovali počítačový kurz, by sme chceli pracovať ďalej. Čiže v rámci tej komunikácie, možno v rámci finančnej gramotnosti. Ale samozrejme, pre nových záujemcov budeme pripravovať ďalšie počítačové kurzy v ďalšom roku v spolupráci s profesionálnym lektorom, ktorý bol veľmi trpezlivý a odškolil tieto 3 dní. Možno to bol práve ten istý, ktorý učil aj seniorov nedávno učiť v knižnici prácu s počítačom? Áno, áno, bol to ten istý lektor, takže už mal skúsenosti práve s prácou so seniormi, ktorí sa veľmi chválili, že je trpezlivý. My sme ho požiadali a bol ústretový, takže odškolil aj tento počítačový kurz. Vy ste už spomenuli kurz finančnej gramotnosti, no a práve ten v rámci pilotnej hodiny nedávno absolvovali v Novomestskej knižnici aj deti zo základnej školy na Českej ulici. Je to opäť to poslanie knižnice byť vzdelávacím centrom? Ako sa táto pilotná hodina osvedčila a možno kam to celé posuniete aj s ostatnými školami v blízkej budúcnosti? Deťom sa hodina páčila, boli spokojné. Myslím, že aj pani učiteľky, ktoré ich sprevádzali, sa celkom zaujímali o tento spôsob vyučovania, takže budeme pokračovať aj s deťmi. A práve by sme chceli nadviazať aj s ľuďmi bezdomova, ktorých vedomosti v tejto oblasti sú možno ani nie na úrovni tých detí. Takže takouto istou formou by sme chceli potom učiť finančnú gramotnosť aj ľudí bezdomova a pokračovať v týchto projektoch. Aby sa naučili, ako vôbec s peniazmi asi narábať? Áno, samozrejme, tam narážajú aj na iné problémy, ktoré s tým súvisia, ale jednoznačne aj s tým málom peňazí, ktoré sa im podarí zarobiť, trebárs tak, aby vedeli, čo s nimi, ako si rozložiť tie financie. Hlavne pre nich sú vôbec cenné tie informácie, keď im niekto pomôže a nasmeruje ich ako ďalej, pretože to býva práve často najväčším problémom. A potom to radšej vzdajú a sú možno tam, kde boli na začiatku. Tam sme sa stretli s veľmi zaujímavým práve tým prístupom tých ľudí, keď sa báli vojsť. Ja som ich prvý deň musela ísť volať, sedeli aj pol hodinu pred knižnicou a báli sa vojsť, lebo práve majú túto negatívnu skúsenosť, že keď niekam vojdu, tak bývajú vyháňaní a odstrkovaní. A toto si veľmi považovali, takže tá atmosféra a ten ich prístup potom bol taký, že boli veľmi, veľmi vďační a nadšení tým, že ich vnímame ako normálnych ľudí, ako bežných ľudí, že sa na nich nepozeráme tak, ako že sú to ľudia bezdomova z nejakej periférie. A to je určite pre nich obrovské povzbudenie. Pani riaditeľka, ďakujem, že ste si našli čas a prišli k nám do televízie Bratislava. Dovidenia. Ďakujem aj ja za pozvanie. Dovidenia.